Čaute priatelia, takže nachádzame sa v Trnave Spartacus Fight Gym, trošku sme zmenili priestor, ja tu vedľa seba mám ďalšieho hostia na tréning, takže sa veľmi teším na to, že došiel a mám pre ňo prichystané zaujímavé veci. No som na to hodne zvedavej, inak do mňa nezná, som Martin Gabko a uvidíme, jak mi to dneska půjde, doufám, že dosť dobře. Takže pomaličky sa pustíme do toho, samozrejme rozcvičíme sa a tento tréning bude viac zameraný do takého MMA, keďže tu máme dobrú žinienku, máme tu babiky na hádzanie, máme tu všetky veci, čo sa týka MMA tréningu, takže dáme mu zabrať. Ideme na to. Dobre, takže dáme si 5 minút švihadlo. Koľko? 5 minút budeš skákať. Úse, jasné. Za každé pokazenie ti rátam 5 angličákov. To je trest. Takže keď pokazíš 10 krát, máš 50 angličákov. 5 minút by si mal v kuse skákať na švihadle. To zvládne. Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. No, let the wolf of y'all, I'm locking the fridge door. At the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the main flight. 5, vydržíš. Lítka, vydržia. Čas. Ale pochválil mi Lítka, je to dobrý trej. Že velký Lítka. Super. Dobre. Poprosím ťa teraz 20 angličákov za trest, nech to nerobíme na konci tréningu, spravíme to teraz, 20 angličákov to máš za chvíľočku. To máš normálne dolu na zem, nahoru áno, vyskok. Je dole, hrudník chcem, aby si dal úplne na zem, vyskočíš, hop, a ideš 20 krát. Always hit what I aim for, bitch, I hold it steady. I feel for anybody trying to step in the way of this. I handle shit by any means, you know that's just the way it is. Awesome. Dobre. Nie je to také strašné na tú kondičku. Mal som tu aj horší už. Budeme na expanderoch. Pojeme na expander. Prvá vec je, že budeš. Raz, dva. Pojď 10 krát. Na každou. Toto áno. 10 krát na každú nohu. Keď máš, ideš 10 krát takto. Keď budeš mať 10, ja ti budem stále hovoriť. Budeš to vyťahovať hore. Op. Spraviš 10. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, 10. Potom sa otočíme. Budeš. Op. Dva, tri, štyri, päť. Budeš 10 krát zase. Raz, dva, tri, štyri, 10 na každú. Samozrejme, nezapamätáš si to teraz hneď, ale ja ti budem postupne hovoriť. To je dôležité, aby tá guma nielen tak nelietala, ale musí byť stále našponovaná. Tak si zdržal zatím? Presne tak. Áno, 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 áno. Vidíš to? Toto je zo zápasnického tréningu, takže kvázi máš taký zápasnický postoj a stále keď priťahneš jeden nohy, dáš dozadu. Hop, a ideš druhej dozadu. Tak, to je ono. A striedaš. Feel like John Morant, need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drive the ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Yeah, I need it now. Told him on the lay. I've been moving dog. Yeah, I'm on the way. Takže možná taková otázka, si myslím, třeba důležitá pro diváky, jak jako odpočívat mezi těma sériema, jak dýchat. No, a tak dále. Určite to je dôležité, myslím si, že najdôležitejšie hlavne, pokiaľ sa jedná napríklad o môj zápas, že mám zápas 5 minútový, jedno kolo má 5 minút, mám tam minútu prestávku a to kolo proste môže byť fakt, že je náročné, tak za tú minútu proste sa potrebujem dostať naspäť do toho zápasu, takže naozaj veľmi dôležité, aby som sa hlavne ukludnil, aby som nerozprával zbytočne, lebo keď rozpráva človek aj zadýchaný, tak potom dlhšie mu trvá, kým sa vydýchá. A samozrejme musíš sa fokusovať na to ďalšie kolo, proste byť úplne len v tom, že proste chceš v tom ďalšom kole podať ten maximálny výkon a to je jedno, že či už som v tom zápase, alebo či mám zdvihnúť 300 kg na činke, ale proste musím sa na to sústrediť. Není podľa mňa dobré, že počas pauzy idem niekde, rozprávam sa tam 5 minút a potom idem a chcem zdvihnúť tú činku. Takže určite stále sa fokusovať na tú jednu vec, ktorú chcem spraviť a proste keď skončí ten tréning alebo skončí ten zápas, tak potom je čas na rozprávanie. Takže akoby v gymu sedneš si,
fokus, sedíš, dejcháš, připravuješ se psychicky na další kolo, tak jako se připravuješ na další sérii. Určitě. A takhle to funguje super stejně. Určitě ano. Hlavně i při našich tréninkoch, keď máme například dneska máme sparingy, takže je to velmi důležité za tu minutu fakt se dát čo najrychlejšie dokopy, nerozprávať, prostě sústrediť sa na to ďalšie kolo, snažiť sa vydýchať poriadne a aby si podal aj v tom ďalšom kole maximálny výkon. Jdeme na další, let's go! Začne peklo, som vedavý. Ty vole, ja mám pocit, že už som v pekle. Jak si na tom, že s takou flexibilitou, ohybnosťou? Na hovno. To som chcel počuť. Dneska som si priniesol vlastne asistenta na tréning. Je to táto krásna dáma, ktorou dneska budeme cvičiť veľa. Možno trošku si to na začiatku vysvetlíme nejakú techniku. Nejaká plocha. Je plocha, lebo už je trošku vybuchaná. Ono sa to volá na tréningu, že suplex. Chcem hodiť. Jak by řekl Jarda, ground and pound. Ground and pound. Je to jeden zo spôsobov, ako môžem supera dostať aj na tú zem. A je to veľmi dobrá pomôcka na takú kondíciu. Takže mi to veľmi často dávajú tréneri po tréningu robiť ešte a je to naozaj, že masaker, že hodíš 10 krát za sebou babiku a máš dosť, takže budem od teba chceť. Aha. Musíš si ju prasne prechytiť. Najprv to ukážem bez babiky. Chytíš si ju, prídeš k nej a vlastne chceš ju hodiť dozadu. Takže chceš spraviť taký mostík. Len v tom poslednom bode, už jak si tu, ty ju musíš vypichnúť vlastne zo zeme, aby ona letela. Tak to mi ide. Takže hop, vypichneš ju zo zeme a zahodíš ju dozadu. Dobře. Prídeš sem. Počkej, to mám hodit salto k tomu, jo? Nie salto, mostík. Postavím si ju. Veľmi jednoduché. Strašne. Nic jednoduššího jsem v životě neviděl. Kámo, hele, pokusím se, ale já vůbec nevím, jakoby v tom bodě, kdy vlastně jakoby hodím, tak nevím, jakoby jak technicky tam vlastně udělat tu otočku, chápeš? Ale ukaž mi to ještě jednou. Prídeš k nej, no. Jdeš sem a v tom posledním bodě, hop, len sa pretočí. A to všichni zvládají normálně v pohodě. No tak zápasníci musia. Počkej, zápasníci, já myslím takový jako já jsem tady. Jaj? Tak jaj? Ty jsi prvý. No. Chceš ju zaujít? No jo, no, dobré. Ale nepusť ju, hneď ju zvihni a už ideš zase druhý krát. Si bych měl něco říct, co? Já nevím, co? On to myslí, kdo vyhrál toto kolo, ty, ale to jsem sama. Panák. Vole! Ty vole! 10krát. Hop! We bring, don't try this. Ain't no in between, we go for these dreams in silence. Hard work, don't mistake it for magic. We've been shooting in the gym, this is targeting practice, yeah. No, 300 tisíc sledujících, ty vole. No pojďme tak, TikTok. Máš TikTok? Já nemám TikTok. Nemám TikTok. Na to bych ti řekl jenom jednu věc. Fatální chyba. Fatální chyba bude teraz, počkej. Tímto jaké packy budeš dostávat. Takže jdeme na to. Navlec si rukavice a jdeme trošku lapovat. Keďže už máš dohodnutého boxerského trenéra, tak aby si tam neprišiel s tým, že nič nevieš, ale niečo ťa aj naučíme. To je vlastne po druhý životě, co mám boxerské rukavice na rukou a po prvý som měl ty rukavice doma, když mi přišli. Lava, pravá, hop, to je ono. Lava, hop, pravá, hop, to je ono. Hop, hop, to je ono, ešte. Hop, hop, thinking that it's over, but I got to fight. Rocky Balboa, yeah, I got to fight like Rocky Balboa. Tam ja sa tie veľké ruky. Sú ťažký, vole. No. To je dôležité, musíš to vytáčať vždy. Celé telo, ide to vždy až od nohy. Takže keď udreš takto, je rozdiel, keď udreš takto, bez vytočenia nohy, pretože ten úder máš takto dlhý a keď vytočíš, tak o čo je dlhší. Rocky Balboa, yeah, I got to fight like Rocky Balboa.
baví mě to. Strašně mě to baví, kámo. To super, jak svině. Ale ten box je dobrý. Je, no. Věřím, že s těma nohama to je úplný hardcore. Jako... Je to zase něco úplně. Ty vole. Už jenom vlastně ty ruce. A není to tak, že když jedeš nohy, tak máš zase ruce níž, jakoby, ne? Nebo jsi furt takhle, jakože? No, to je jo, skôr to je také individuálne, že každému jak to viacej sedí. Lebo zas musíš mať tie ruky hore. Čím príde tá kopačka na hlavu, nesmieš mať tie ruky dole. Lebo čím ich máš nižšie, tým dlhšie ti trvá to dať hore. Takže väčšinou v hlade musíš mať tie ruky hore, pribetonované, hore, hop. Samozrejme, môžeš si niekedy spustiť, keď si super trošku ďalej spustíš, vytraseš, ale už jak, mile, že jak ideš už vlastne bližšie k tomu superovi, už tie ruky máš zase hore a už musíš dávať pozor. Jo, a kdyby se, věřím, že tady bude spoustu diváků, co by se, nebo rozhodou se o tom, že by chtěli třeba někdy začít dělat takovýhle sport, ať už box nebo MMA, co bys třeba poradil někomu takhle do začátku, když by chtěl začít? Tak určite, hlavne tam musí byť to odhodlanie, prísť na ten tréning, vyskúšať si to a samozrejme musí mať ten človek nejakú disciplínu a musí si niečo povedať, musí si sám sebe povedať, že vlastne čo v tom športe chcem dosiahnuť, či to chcem robiť ako pre seba, len ako hobby, alebo naozaj príde sa nejaký mladý chalan a chce to robiť naozaj že na profesionálnej úrovni, tak jak my, proste si to vyžaduje tú disciplínu, ísť si za tým jedným cieľom. Je to veľa odriekania samozrejme, lebo ja som začal s tým, keď som mal 12 rokov, takže som si prešiel tým obdobím, keď som mal 15, 16, 17. Všetci moji kamaráti na diskotékach, ja som na tie diskotéky nechodil, ja som radšej išiel na ten tréning, takže, ale myslím si, že mne sa to vyplatilo, takže určite sa to vyplatí aj tým ostatným, podľa mňa, takže tá disciplína a odhodlanie a proste ísť si tvrdo za tým, to je to najdôležitejšie a proste neodbočiť z tej cesty. Ja som ready, môžeme pokračovať. OK, ideme vlastne dokončiť tréning. Dám si aj rukavice, trošku sa zahráme. Nemáme tu chrániče na zuby, takže nepôjdeme nejaké údery na hlavu. OK. Také zákerná. Dobre, pojeme trošku, budeme sa hrať. Jak sa bráni akoby břicho? Ono, takhle nejak sa akoby... Pri boxe nesmieš dvíhať tieto nohy nikdy. Nesmíš, jo? Nesmíš sa... Jo, aby nohy sú zabetonované na zemi. Jo. Vlastne, samozrejme je dobre, keď sa sparuje, tak aj keď ideme len na to telo, tak aby ten človek mal stále túto ruky. Yes, pretože, áno, lebo vieš, že dostaneš len na telo, proste musíš si zvyknúť na to, aby tie ruky boli celý čas pri brade a keď je ten úder, proste vždy, samozrejme nie vždy to vyjde, vždy nejaký úder prejde, aha, ale buď tam dáš ten dvojkryt, alebo len ja na svoju ruku. Sobie, víš co, jak mám ty kozy, no. Tak ja to skoro nezapnú. Svaly sa nevyplácajú. Proto vy nemáte moc hrudníky, vole, pretože... Áno, tak zase pak... svaly ťa nejak v tom boji nejak nezachránia, samozrejme je to pekné, všetko OK. Niekto má zase dobrú genetiku, že ja som z tých ľudí, čo má dobrú genetiku, takže tie svaly sa na mňa nejako nalepia, ale dobrý, no, samozrejme nie byť dobre úplne že osvalený, pretože jednak to bere kyslík, jednak presne to, že ti to trošku robí problémy, pri tom boxe si stvrdnutý, takže musíme byť hlavne flexibilní, rýchli a silný. Ale aj ty rozdávaj, to jo. Počkej, taky na telo. Málo, jo, dobrý. Keď chceš, bude možno aj na hlavu. To nevadí. Jako jsi to schopný vykryť, jo? Jasné, jo? Bez problémov. No pojď. Už jsem to snad. Pojď. Já vůbec nevím, jak tam mám za tebe, protože ty mi hned hledáš a si dám. Ne, dávám pozor. Jo, hlavne ty rozdávaj, poď. O, tak. To je ono. To je ono. Ja jenom už. Okay.
Kámo, nemůžu to rozdejchat, vole. Moc mluvíme, kámo. Priatelia, a tréning za nami, dali jsme si na konci taký ľahký sparring na telo, aby sme predišli zraneniam samozrejme, ale myslím si, že ste spravili dobrý tréning, zase to bolo niečo inom, ale mali sme tu nejakú zápasnickú babiku, takže sme si ju zahádzali a ja dúfam, že sa ti tréning páčil. Strašne, kámo, ďakujú ti. Bolo to nie, fakt fajn. Zač, kamarát, ja som rád, že si došiel a myslím si, že sme si to užili obidvaja. Dúfam, že sa vám tohle video líbilo, nejsem žádný fighter, som obyčejný kluk, ktorý rád zvedá železo a hraje hry, ale chci sa tady do toho víc obout. Strašne mě to baví, ale je to fakt fyzicky náročný, takže respekt každému, kdo dělá tenhle ten sport. Není to vůbec prdel. Doufám, že se vám video líbilo. No a určitě dejte odběr se zvonečkem. Ať vám uteče další video. Přesně tak. Čau tě. Čau.